Ako si spomínate na seriál profesionálny na Skyku teda? Lebo doteraz to beží na Pulske aj všade, ľudia tým žijú. Ako to vnímate vy, že bola to super skúsenosť? No určite áno, to bolo také strašne zlaté natáčanie, veľmi veľa srandy, strašne dobrý proste kolegovia, strašne vtipný, ako ťažko tomu niečo vytknúť, bolo to úplne super, super. Dalo vám to veľa asi do toho profesionálne? Aj do toho určite áno, lebo ľudia si ma mnohí z toho seriálu pamätajú doteraz, takže aj z tohto pohľadu by som povedala, že asi aj teda do profesionálneho. No ale inak ako ľudský proste, čo sa týka zábavy, akože ja som rada, keď je v živote proste sranda, takže to je to pre mňa veľká hodnota, keď je zábava, keď robím niečo, kde je sranda, kde ma to baví. Takže v tomto zmysle mi to určite dalo strašne veľa.